ako hovoria klienti, všetko je to otázka peňazí, že? Aj Miami Beach. Tak vítajte pri Portofine, vítajte v South Point Parku, dneska s klientmi CK Riviera Tour. A ideme, začíname Miami City Tour, trošku niečo k tomu poviem, urobíme si fotečky a postupujeme ďalej. Nachádzame sa v South Point Parku pri, a oproti máme Fisher Island, takže pozrieme do Čieha na Slovensko, to bol Ladislav Matinko, miamitours.sk.